Bory, takzvaná olympijská štvrť. Nie preto, že by tu žili olympionici, ale preto, že sa tu niekto poriadne odviazal s množstvom kruhových objazdov. Novovznikajúca mestská štvrť v blízkosti najmodernejšej slovenskej nemocnice a nákupného centra je sympatická nižšou výstavbou. V kombinácii s uzavretými detskými ihriskami to navodzuje pocit ideálneho rodinného bývania. Bory majú ambíciu stať sa plnohodnotnou súčasťou Bratislavy s električkou, školou, kostolom či verejnými priestormi pre komunitné akcie. Momentálny stav je ale taký, že občianska vybavenosť sa koncentruje v Bory Mall. Čím bližšie teda bývate, tým lepšie. Tam totiž nájdete všetko od fitka, bazénu, foodcourtov až po megadetské ihrisko. Bory ponúkajú moderné a v porovnaní s centrom finančne dostupnejšie bývanie v novostavbe s potenciálom. Práve okrajová pozícia v rámci mesta však môže byť pre niekoho vnímaná ako nevýhoda. Neexistuje tu verejné parkovanie a ani neobmedzený bezplatný parking pred nákupným centrom tu nebude navždy. Ak prenajímaš byt v tejto lokalite, nezabudni ho pridať zdarma na portál Prenajmu.sk.